Ledačka smrti. To muselo byť drastické. Ale však to je iba koľko. A ja som mal úplne oči po celú čas. Nie, mal porá, si sa, potom. To jak vyslať, to je jak na seriál. Počkaj, stoj. Dobre. Ja. Dobre. Ahoj. Zdravím všetkých ľudí extrémnych na tomto svete, ako som ja. Ty kokos, tak mám rozhodne nohy, jak prišútanie. Možno aj potrátiš. Tak kokotina. Co je pozerám? Presne. Ale tie nohy ma fakt jak jebú. Daj. Ja už ma Tomáš nehľadí. No ty ma odtočívaš. Ešte ho iba svoj daj. Chuj! Ja sa tu dostám do kably. Jo. Počkaj. Dávaj, úplne, nepúšťaj ho. Čo najviac, čo sa ti bude dať, dávaj. Aj by Alik si zalietal. To je somár. Aj už! Aj Tomáš sa tak poďme. Už